Ahojte, zdravíme všetkých krajanov zo Slovenska tu za Veľkou mlákou. Teraz máme práve pred predstavením tu v New Jersey a veľmi sa na vás tešíme zajtra in New York. New York City, je tam strašná kosa. Takže sa príďte zohriať, my vás rozochvejeme, rozosmejeme a trošičku uvoľníme. Tešíme sa na vás. V kostole Jana Nepomuckého v New Yorku. Prvýkrát budeme hrať Slováci v Amerike. A možno sa naučíme po anglicky dovtedy. Snáď.